Ahojte priatelia, volám sa Marek a vítam vás v efektívnom podnikaní. V tomto videu po dlhšej dobe som sa rozhodol s vami pozdieľať informácie o tom, ako sa viete naučiť zarábať vďaka komunitám, aké platformy existujú a rovnako na čo sa sústredí z pohľadu marketingu. Mať vlastnú komunitu je skvelý spôsob, ako viete priniesť hodnotu tomuto svetu a rovnako aj pomôcť druhým ľuďom. Tak najprv si povedzme niečo o platformách. Prvá platforma HeroHero, čo je podľa mňa skvelý spôsob, ako viete založiť vlastnú komunitu, kvôli tomu, že to nič nestojí. HeroHero si berú 10% plus DPH a celý ako keby vytvorenie tej komunity je jednoduché, na to tiež natočím video, že ako proste založiť tú komunitu na HeroHero. A rovnako aj to, že celý ten proces toho, ako sa ten človek pridá, je jednoduchý a není to nič komplikované. Nevýhoda HeroHero napríklad oproti platforme Skool je to, že HeroHero nemá napríklad tú možnosť, že tam dáte vlastné videokurzy, čo na Skool viete pridať. Ale áno, dá sa to obísť, že napríklad uploadnete to na YouTube a budete to mať ako privátne videá, alebo to dáte na Vimeo. Čiže toto je niečo také veľmi dôležité, ale mne sa HeroHero veľmi páči. Ďalšia platforma, ktorá je Skool. Skool je skvelá v tom, že napríklad tu viete mať vlastné kurzy, ale Skool vás už aj niečo stojí, že to je za poplatok, keď si dáte Skool pricing, takže to není zadarmo. Toto je napríklad veľmi dôležité, že to je $99 za komunitu. Čiže napríklad, keby chcete mať že zadarmo komunitu, tak už to máte $100 a keby chcete mať platenú komunitu, tak to máte ďalších $100 a už tam máte $200 mesačné náklady. Ďalšia vec je tá, že Skool je skvelá, ale problémom Skool, že tam nemáte to po slovensky. Ľudia to poznajú, napríklad v Česku sú aj komunity, ktoré fungujú na Skool, ale je tam to s tým, že to není po slovensky alebo po česky. A je to tiež možnosť, keď tam chcete napríklad robiť kurzy pre tých ľudí, tak je to tiež cesta, ako sa to dá. A toto napríklad tiež môžete ísť aj touto cestou. Ďalšia platforma je Patreon. Pri Patreone tamto je od 5 do 12% poplatku, keď chcete mať vlastnú komunitu. Ale napríklad pre mňa Patreon z pohľadu takého dizajnu mne sa moc nepáči. Ja tam ani napríklad nikomu ani nič neplatím, lebo mne sa Patreon nepáči. To je môj úprimný názor, ale keď ste niekto, komu sa ten Patreon páči, že ako tá platforma, ako tam funguje a tak ďalej, že tam môžete mať viacero napríklad za 3 €, za 9 €, za 15 €, také ako keby prístupy, tak možno by sa vám to páčilo. Čiže to je napríklad iba z pohľadu takýchto tých komunít. Potom áno, sú také ďalšie ako napríklad Buy Me a Coffee alebo potom Coffee, kde ľudia sa vedia vám pridať a napríklad pravidelne vám posielať peniaze. To z môjho vnímania nie je až také populárne na Slovensku alebo Československu, čiže toto je tiež forma, ako to môžete urobiť, ale ja čo odporúčam je sa sústrediť na napríklad, že budete mať iba HeroHero alebo že budete mať iba Skool a ako keby dávať tam tých ľudí, posielať si tam tých ľudí, aby sa vám tam pridali do vašej komunity. Tak poďme, toto sú také o takých platformách, čo som vám chcel pozdieľať a poďme sa teraz pozrieť na nejaké tie informácie ohľadne marketingu. Tak tá prvá vec, tá najdôležitejšia je tvoriť to, v čom sa cítim dobre. Čo to znamená, je, že napríklad pre mňa, ja nepozerám žiadne webináre, ja si nekupujem žiadne kurzy, rovnako neladí mi Patreon, neladí mi ani to Buy Me a Coffee. Čo mne ladí napríklad je to HeroHero. OK, v tom som OK. Rovnako aký typ kontentu tvorím. Napríklad mňa veľmi baví tvoriť edukačné videá. Ja nekonzumujem proste tie entertainment zábavné videá, nebaví ma to, tak ja to ani netvorím, lebo sa v tom necítim dobre. Rovnako ja nemám rád, kebyže mám také robiť tie marketingové, také, že máš len 24 hodín na to, aby si kúpil tento produkt a proste také, viete, také tie taktiky manipulačné na tom, kde ja vytvorím nejakú potrebu, ktorá tam nie je a snažím sa proste monetizovať tú potrebu, ktorú má ten človek, ktorú ja som mu zmanipuloval a vytvoril a v tom napríklad ja sa tiež necítim dobre, tak to nerobím. Čiže toto je veľmi dôležité poznať to, že v čom sa cítim dobre a keď vám napríklad neladí HeroHero, ale ladí vám o mnoho viac Skool, tak OK, treba ísť tou Skool.
A toto ja takto cítim, že napríklad nerobiť to len kvôli tomu, že to niekto tak povie, že to tak má byť, ale navnímať si to sám, že ako ja to vlastne mám. A že čo ja cítim, že je moja cesta. Tá druhá vec, že je veľmi dôležitá, že aký ja riešim vlastne problém. Napríklad poviem to takto s efektívnym podnikaním, idem teraz takto tvoriť aj na Instagrame, aj na TikToku, aj na rovnako Facebook Reels, lebo vidím, že tieto platformy sú veľmi populárne, hlavne tu na Slovensku. Ten YouTube je tu menej populárny, áno, je tu kvalitný YouTube, ale ako keby tie short content videá sú o mnoho lepšie na Instagram, TikTok a Facebook Reelska, čo ja vnímam. Takže to je napríklad, aký problém ja riešim, je to, že človek chce sa naučiť zarábať vďaka YouTube, rovnako chce sa naučiť zarábať online, chce pridať hodnotu, ale nevie ako, tak to je napríklad problém, ktorý ja riešim. Že chce proste začať zarábať online. Na YouTube napríklad. A je to dôležité povedať, že na základe čoho ja tým ľuďom viem pomôcť. OK, naplňa ma to, baví ma to a rovnako mám výsledky, kde ja mám roky proste, čo som budoval tie YouTubeové kanály, ktoré dosiahli skvelé výsledky. A rovnako aj tým ľuďom, ktorým som reálne pomáhal, proste, tak oni tiež majú výsledky. Čiže ja mám aj svoje výsledky, aj výsledky druhým ľuďom, ktorým som pomáhal, ako niekto, kto mi napísal tu pod kanál, že začal vďaka mojim videám robiť robí o kosení videa. Ja hovorím, wow, akože, že ľudia to potom ako sa tým asi ukludňujú, alebo neviem. Takže je to fascinujúce pozorovať. Potom, čo ponúkam? Toto je potrebné, že čo ja tomu svetu vlastne dávam. Napríklad, OK, ja čo dávam je komunitu ľudí, kde sa viete prihlásiť, kde napríklad presne ten každý týždeň je tu ten call, kde viete prísť a viete napríklad mať nejaké tie vhľady na to, ako viete robiť lepšie veci a ako si vieme navzájom pomôcť. Čiže viete tam prísť za napríklad 12 € a ponúkam to, že vám pomôžem vybudovať ten biznis. A hlavne, že je tam ďalšia komunita ľudí, lebo napríklad to je to, čo ja viem ponúknuť a to, čo mňa naplňa, napríklad nebaví ma ponúkať kurzy, lebo ja by som vedel urobiť, ako proste začať zarábať pomocou AI na YouTube. Ale AI mňa nebaví tvoriť tie videá, nepríde mi to úprimné. Nepríde mi to také čisté, takže ja to nerobím. Ale niekto napríklad učí o tom, ako pomocou AI zarábať na YouTube, ako tvoriť AI content. OK. Akože je to v poriadku, len to pre mňa to není OK. Takže to je to, že ja ponúkam to moje poznanie, tú moju energiu, ktorú ja mám a rovnako tú komunitu. Čiže to je veľmi dôležité, že čo vlastne ponúkam a ako viem tým ľuďom pomôcť. A rovnako mám aj to poznanie ohľadne YouTube. Potom jednoduché riešenie. Čo to znamená, že ponúkam jednoduché riešenie? Žiadnych milión vecí. Proste OK, všetkým content sa má sústreďovať na to jedno riešenie. Čiže ja tvorím videá na TikToku, na Instagrame, na YouTube a všetky idú na jedno riešenie. To jedno riešenie je presne to, že tá komunita. Čiže všetky videá napríklad by som tvoril, že OK, rozdiel na toto, ako komunitu, z pohľadu YouTube, ako začať. Potom kontinuálne každý, proste tipy, proste pomáhať zadarmo a vždy tam spomenúť, a to je najdôležitejšie, sa pripomínať, čiže v každom videu do prvých 2 minút zdieľať to, že máte tú komunitu. Hovoriť o tom, že máte tú komunitu. Stále, je potrebné, aby ste sa pripomínali, lebo vy máte biznis, to nemáte proste, a to je to, že hneď to ponúka ten človek, že niečo, na čom chce na mne zarobiť, to není tak. Vy ponúkate len možnosť toho, že ten content ľuďom dávate zadarmo. A ak chcú sa v tom niečom zlepšiť, tak môžu, keď nie, tak nemusia, ako je to na nich. Ale toto je za mňa veľmi dôležité, napríklad toto je jeden, čo zarába milióny na YouTube a robí to dobre, robí to naozaj dobre. On toto tiež zdieľa, že OK, tak všetko, to sa mi veľmi páči, všetko, čo tvorím, ide do tej jednej textu. A všetken ten content je potrebné, aby bolo na toto sústreďovaný. Čiže zoberme, že by som robil o chudnutí videa, tak robím len o tom. Proste kontinuálne na všetky možné strany, že čo na chudnutie a všetkých ľudí dávam proste do tej komunity, kde pomáham im chudnúť.
Jednoduché riešenie a nič iné. Žiadny webinár, žiadny newsletter. Ak chcete, tak môžete, ale tu ideme, že zadarmo komunita versus platená. Sú veľmi populárne napríklad také pohľady na to, že zadarmo komunita, že začať zadarmo komunitou a potom platenou. Ale teraz ja mám taký iný pohľad na to, že dobre, zadarmo komunita je skvelé, keby proste mám reklamy na Facebooku, ktoré mi idú do tej zadarmo komunity, lebo tí ľudia ešte sú tzv. Ten cold lead, alebo že cold customer, že proste on není ešte, ako keby není pripravený kupovať. Ešte není presvedčený, že ty kokos, tak s týmto človekom chcem ísť. Je potrebné proste mu dávať tie informácie zadarmo, pomáhať a tak ďalej a potom mu predávať nejaké tie kurzy, nejaké tie webináre, nejaké tie konzultácie alebo platenú komunitu. Je to veľmi populárny spôsob. Ale problémom je toho, že spýtajte sa, ako ľahko im ide manažovanie tej zadarmo komunity tým ľuďom. Nie len to, že zadarmo komunita, tak už aj tam proste potrebujete sa starať o tých ľudí. Máte tam strašne veľký lievik tých ľudí, čiže ako to je, že napríklad máte extrémne veľký lievik tých ľudí, ktorá je akože že free, že zadarmo komunita a z toho lieviku vám potom ide do nejakého menšieho lieviku. Ale problémom toho je, že tu máte strašne veľa, pomáhate ľuďom, ktorí ani nechcú platiť, ktorí proste len tam prídu, sa vás pýtajú otázky a nie je tam taká tá motivácia na ich strane. A to je tá ďalšia vec. A potom je tam ešte iná vec, že vy keď už tvoríte ten content, už tak si vytvárate vzťah s tými ľuďmi. A všetko je to o tých vzťahoch. A tie vzťahy vám zaplatia tú komunitu. Čiže ja čím viac, ako keby dávam tomu ten zadarmo, tak nemusíte už mať zadarmo komunitu. Vy už to poznanie všetkým tam dávate na tom TikToku, na tom YouTube. Tak to je môj pocit, môj pohľad na to. Že všetko to dajte zadarmo tým ľuďom, OK, napríklad na platforma, kde vás vedie nájsť, a potom už pracujte s tými ľuďmi, ktorí sú motivovaní makať. Ktorí chcú. Ktorí sú disciplinovaní, ktorí chcú proste ako keby začať zarábať, mať a hlavne napríklad schudnúť, byť zdravší. Lebo vy im to dáte takto na podnose a oni aj tak proste toto. A tá ďalšia vec, tým, že to je platené, ľudia sú ochotní viac na tom makať. Ako keď to je zadarmo. Čiže dávať im to zadarmo, ale mať tú platenú ako keby zadarmo content a mať tú platenú, kde tých ľudí budete dávať, lebo proste ste biznis, ste podnikanie. OK. A teraz ideme ešte ďalej. Napríklad je aj taká cesta, že dáte im, že budete mať e-mailový newsletter. Aj to je cesta, kde tým ľuďom proste budete písať. Aj to môžete kľudne robiť. To tiež není zlé. Že napríklad 10 tipov, ako proste zarábať na YouTube, na čo sa sústreďovať. A potom im budete písať. Aj to môžete, akože to není zlé. Ale napríklad mňa newslettere až tak moc písať nebaví, mňa nebaví vôbec písať, ja ľúbim natáčať a rozprávať, tak to je niečo, čo ja cítim, že je dobré. A potom je to ešte, že tiež alfa omega, že aby to ma to bavilo a aby som to mal zmysel a naplňalo ma to. Aby som sa s tým hral. Viete si predstaviť, keď ja by som teraz videl unikátny biznis, že blogy idú naspäť na trh. Že blogovanie je úplne mega, tak ja to idem robiť. Ja som to skúšal. Proste ja som začal písať a moja myseľ vypnutá. Ja som nevedel nič písať. A ja napríklad radšej posielam hlasovky, ako píšem. A rovnako aj diktátov som mal furt 4. Ja som proste nevedel nikdy písať. A skúšal som to. No a ja som začal takto písať a nič. A som sa musel do toho nútiť. V momente, keď sa musím ja do toho nútiť, už tam potrebujem to napríklad spoznať, že prečo sa ja do toho nútim, prečo to robím. A to je napríklad že problém s prokrastináciou. Ja vám tak poviem, že keď človek sa prestane všetko konzumovať, všetko, čo vyplavuje vlastný dopamín, tak je veľmi ľahké tvoriť niečo, čo človeka baví. Áno, môže byť situácia taká, že tu nie je dostatočný trh na to, ktorý by to zaplatil. Ale to je presne preto, že treba poznať, že čo vlastne idem tvoriť. Akože áno, keby idem napríklad tvoriť entertainment, zábavné videá, to máte veľkú konkurenciu. Veľa ľudí kopí len zo zahraničia veci, ale napríklad také veci vôbec nekonzumujem, tak ma to ani nezaujíma. Ale napríklad sú veľmi napríklad taký ten
self-growth alebo hlavne v zahraničí o tom, ako si pomôcť, meditácia a tak ďalej, to je saturovaný trh extrémne. Napríklad ako sa zbaviť úzkosti v zahraničí je veľmi saturovaný trh. Ale potom je napríklad to, že najväčšia medzera a najlepšia medzera na trhu je to, čomu sa viete venovať 5 rokov v kuse. A kontinuálne sa zlepšovať a adaptovať. A čím viac to budete robiť, čím tu proste budete dávať tu ľuďom tú hodnotu, tak uvidíte, že tie veci sa dajú. Ale je potrebné, aby tam bolo to smerovanie. Preto ja založím znovu tú komunitu na Hero, lebo mi to prišlo, proste, že to mám spraviť, tak to tak spravím. Ale už to budem robiť inak. Už mám aj tú stratégiu inú. Lebo ja napríklad, je veľmi dôležité tu používať aj s tým Instagramom, TikTokom a rovnako aj YouTubeom. Napríklad, čo ja by som odporúčil skôr, že taký jeden týpek bol, že on napríklad urobil dropshippingu na Slovensku videa, nikto to nerobil. Tak mal by robiť o dropshippingu aj na Instagrame, aj na TikToku, aj na YouTube videá a všetko mať do platenej komunity. Že za napríklad 9 € alebo 10 €. Napríklad, tam je napríklad lepší Skool podľa mňa. Že mať za 19 €, 29 € Skool komunitu, kde tí ľudia vedia prísť a vedia si pozrieť všetky videá o tom, ako začať zarábať vďaka dropshippingu. Za 29 $ sa to proste vedia naučiť a mať tam s nimi tie koly a tak ďalej. Mega. Lepšie ako to mať všetko zadarmo a proste manažovať tú komunitu, to už je také viac komplikované. To je zasa moja skúsenosť. Čo ja by som už robil inak. A to je tak, no, to je celé. Tak verím, že aspoň niekomu toto video pomohlo, že vám tu pridalo aspoň trochu hodnoty. Ďakujem vám krásne, ahojte.